Narodila som sa v rodine, kde môj starý otec bol vynikajúci huslista, dá sa povedať slovenská legenda, Jan Berky Mrenica. A už od malička som bola jeho liblingom a veľmi túžil potom, aby som išla v jeho šlapajách. Takže dá sa povedať, že to bolo pre mňa absolútne prirodzené, že sa stanem raz huslistkou a nič iné ma nikdy nenapadlo, že by som mohla robiť. Môj otec je taktiež muzikant, Eugen Botoš, vynikajúci aranžér, huslista, taktiež má svoje vlastné zoskupenie violín orchestra. Takže znova je tu ďalší element, ktorý mi bol nejakou inšpiráciou. Môj brat je taktiež huslista, strýko, vlastne celá rodina. Sa dá povedať, že sme muzikanti. Už od malička sa prejavoval u mňa hudobný talent, hudobný sluch. A vlastne od malička som brala hudbu ako istý spôsob zábavy. Každá rodinná oslava sa nezaobišla bez toho, že by som zobrala husle a nebola stredobodom pozornosti, čo sa mi samozrejme veľmi páčilo v tom čase, až keď som zistila, že to obnáša aj hodinové cvičenia, tak som si začala uvedomovať, že to nie je až taká sranda, ako som to predtým brala. Také moje začiatky prvé mala som rok a pol a ako ročná som vlastne už dostala malé husle a už ako rok a pol som začala chodiť a už som vlastne hrala na týchto husliach a všetci sa z toho veľmi tešili. Potom prišiel vek, keď som už mala 6 rokov, nastúpila som do školy a začala som chodiť na základnú umeleckú školu, takže to už bolo o niečom úplne inom. Samozrejme, že ma lákalo prostredie hrať sa s deťmi, ale musela som cvičiť. To bolo také ťažšie obdobie, ktoré si myslím, že každé dieťa, ktoré sa raz stane muzikantom alebo ktoré sa venuje hudbe, musí prežiť. Takým bodom v mojom živote, kedy som sa zamilovala do hudby, bol moment, dá sa povedať, v dosť pokročilom veku. Mala som 11 rokov a môj starý otec ma zobral na koncert do Slovenskej filharmonie. Išli sme na huslový koncert Piotra Iliča Čajkovského, ktorý hral jeden vynikajúci taliansky huslista. A vtedy som si povedala, že tak toto je to, čo by som raz v živote chcela robiť. Vnímala som to ako úžasné posolstvo, že tam bolo veľmi veľa ľudí, ktorí si prišli vypočuť nádhernú hudbu, všetci boli krásne oblečení. Malo to pre mňa vtedy neskutočnú silu, až takú magickú silu. A to bol taký moment, že hneď na druhý deň som si začala zháňať nahrávky, skladby a začala som veľmi veľa hudby počúvať. Takže vlastne až v tom 11. roku som sa ja už pevne rozhodla, že to chcem robiť. Začala som cvičiť podstatne viac, začala som cvičiť také 2-3 hodinky denne. Začala som sa zúčastňovať rôznych huslových súťaží, kde som aj vyhrala niektoré. Boli to vtedy sa to volalo, že Zlaté pásma, to bolo niečo ako prvé miesto. To bolo na 3 súťažiach celoslovenských. Jedna bola Cikerová súťaž, potom súťaž Schneidera Trnavského a vlastne v Bratislave bola jedna súťaž, ktorá sa volá Prešporský Paganini, ktorú som vlastne vyhrala, keď som mala 14 rokov, tuším. No, takže toto bolo vlastne také moje obdobie, kedy som začala na sebe pracovať systematicky a tá moja húževna to sa prejavila až vtedy. Veľakrát sa zamýšľam aj nad tým, že možno že by som začala skôr, tak by som bola možno skôr inde, ale takto to Pán Boh chcel a takto to bolo. Ja ďačím môjmu starému otcovi, že ma na ten koncert zobral a že vlastne tento koncert môj vzťah k hudbe zmenil od mojej podstaty, od môjho vnútra vlastne. V tomto období, keď som mala 14 rokov, som sa dostala na konzervatórium vlastne ako mimoriadny študent.
to je vlastne taká forma štúdia, že som chodila ešte na základnú školu, ale popri tom som chodila aj už na konzervatórium a mávala som vlastne hodiny huslí u pedagóga, ktorý učil na konzervatóriu. To bol vlastne rok pred poriadnym ako riadnym nástupom na konzervatórium a s týmto takým môjim okamihom životným sa tiež spája jedna krásna vec pre mňa, že mi povedal môj starý otec, že keď ma príjmu na konzervatórium, tak dostanem jeho husle, s ktorými pochodil 52 štátov sveta. Vlastne toto sú tie husle, ktoré som teda dostala, ktoré mi asi aj veľká časť mojej rodiny veľmi dlho závidela, lebo detko mal syna, huslistú dcéru a oni ich nedostali. Dostala som ich ja. A opäť to bol pre mňa taký impuls, že je tu človek, ktorý vo mňa verí, ktorý mi odovzdal niečo, čo pre neho neskutočne veľa znamenalo, lebo pre huslistu je nástroj niečo ako súčasť. Je to ako, keď niekto má nejakú časť tela, tak dá sa povedať, že tie husle sú pre muzikanta, pre huslistu niečo ako duša. Takže vtedy som si povedala, že nesmiem to vzdať a musím stále na sebe pracovať, aby aj keď ja raz vyjdem na pódium, aby boli na mňa hrdí moji rodičia, moji starí rodičia, celá rodina. Všetci, ktorí vo mňa verili. Na konzervatórium som sa dostala, vlastne to bolo v roku 2002 a nastúpila som do triedy profesora Petra Michalicu, čo bol tiež pre mňa dosť veľký úspech, lebo vtedy som ešte nevedela, že ku komu presne pôjdem, ma prijali a bola som v takých očakávaniach a keď som sa dozvedela, že vlastne si ma zobral do triedy pán profesor Peter Michalica, tak som bola aj veľmi rada. On kedysi aj hral s mojím detkom, sa poznali, takže zase ten vzťah tam bol taký, dá sa povedať, prepojený. A vlastne u tohto pána profesora som zostala až do ukončenia vysokej školy. Konzervatórium trvalo 4 roky a vlastne po maturitnom ročníku som hneď išla na vysokú školu. A dá sa povedať, že toto moje obdobie konzervatoriálne bolo obdobie, kedy som sa huslisticky najviac rozvíjala. Bolo to obdobie, kedy som cvičila niekedy aj 6-7 hodín denne. Vtedy som bola taká veľmi chudúčka, nie že by som teraz nebola, ale vtedy som bola veľmi chudá a bola to pre mňa taká veľmi veľká záťaž. A veľmi som rada, že som vtedy bola tak silná a húževnatá. Mala som stále v sebe, samozrejme, niekto by to nazval ako nejaké tlaky z rodiny. Pre mňa to nebol ani tak tlak, ale bola to taká viera. Že som si hovorila, že musím a zároveň aj chcem v živote niečo dokázať a chcem nasledovať svojich predkov a nejakým spôsobom, nazvem to teraz tak, že neurobiť im hanbu, ale nie je to o tej hanbe, je to o tom, že chcela som byť adekvátny pokračovateľ. Tak, toto je ten správny výraz.
sa mi s vysokou školou hlavne to, že už keď som si povedala, že nastupujem na vysokú školu, tak už som mala v sebe taký nejaký chtíč vytvoriť niečo svoje vlastné. Tak po prvom ročníku vysokej školy som sa už napevno rozhodla, že túžim potom založiť si svoju vlastnú kapelu. Takže teraz vlastne v tom období začalo také moje vlastné rozvíjanie sa, môj vlastný smer, ktorý som si našla, ktorý chcem si budovať. Založila som si kapelu, ktorá sa volá Bohemians, čo je odvodené od... Dlho som zháňala, že vlastne ako by sa mohla volať táto kapela. Všetci ma odhovárali od tohto názvu, lebo to asociuje Čechov, ale ja to vnímam tak, že je to vlastne pojem, ktorý pochádza z francúzštiny a znázorňuje bohémov. A bohémov preto, lebo aj to slovo bohém vzniklo z pomenovania Rómov, ktorí sa prisťahovali do Francúzska a nazvali ich preto, lebo sa prisťahovali z oblasti Čiech. Takže toto som si naštudovala a povedala som si, že toto je presne to, čo ja chcem. Aby sme boli bohémovia, zároveň aj Rómovia, ktorými boli inšpirovaní mnohí umelci. Preto vlastne vznikol ten pojem bohém, lebo boli umelci inšpirovaní týmto životom. Moja kapela Bohemians je to taká moja srdcová záležitosť. Veľmi som sa zameriavala na to, aby som si vytvorila svoj vlastný štýl, lebo to, že môj otec je líder kapely, môj dedo bol líder kapely, môj strýko, to vlastne ma už istým spôsobom predurčovalo k niečomu, aby som robila niečo podobné ako oni, ale necítila som to totožne ako oni, pretože samozrejme som iná generácia, mám iné vnímanie. Takže môjim cieľom bolo zostaviť takú kapelu, ktorá bude tvoriť hudbu, ktorá sa bude približovať skôr k tej tzv. World music. Preto som sa snažila aj takú zostavu kapely urobiť. Čiže sme mali, teda aj máme gitaru a perkusie, čo vlastne dodáva kapele také okorenenie, že môžeme prejsť aj do iných štýlov hudby. V roku 2012 som ukončila teda Vysokú školu muzických umení a začala som pôsobiť už ako slobodný umelec. Momentálne som založila ďalšie zoskupenie, ktoré pozostáva z absolventov vysokej školy, absolventiek. Zoskupenie sa volá Women Rebels. Čiže opäť sa snažím nejak zabrnúť do niečoho teraz momentálne rebelského, hudobne. Čím samozrejme tiež chcem niečo povedať. Myslím si, že hudobník by mal chcieť každým svojim nejakým projektom alebo svojou hrou a svojou hudbou niečo povedať ľuďom. Nemalo by to byť mechanické, nemalo by to byť len tak, ako keď niekto robí rutíne nejakú robotu. Napríklad toto moje zoskupenie, chcela by som tým hlavne predstaviť to, že ženy, hudobníčky sú častokrát brané ako niečo menej ako muži v porovnaní s mužmi. Stretávam sa s tým dosť často, keď niekto vidí, že prišla huslistka a už tak všetci čakajú, že čo asi tak zahrá, asi na akej úrovni to bude. A potom sú prekvapení a potom si myslia, že aké to je úžasné. Ale ja to napríklad tak vôbec neberiem. Ja to beriem tak, že sme rovnocenní a predsa keď ja cvičím takisto ako moji kolegovia muži, tak by som mala byť na tej istej úrovni.
Vôbec ma to nejak by nemalo ochudobňovať to, že som žena. Takže na toto som si povedala, že chcem dbať, že snažila som sa momentálne vytvoriť vlastné aranžmány, rozpísala som zo pár skladieb a chcela by som týmto svojim zoskupením ženským ukázať, že aj ženy môžu byť virtuózky, aj ženy môžu dať do hudby ducha, dušu a nejaký pátos, ktorý dávajú väčšinou vraj muži. Vraj. Môj starý otec prezentoval hlavne slovenský folklór. Preto vlastne dostal aj mnohé ocenenia od teda slovenského národa, dá sa to tak povedať. Ja som iná, keďže aj môj starý otec dbal vždy na to, aby som v prvom rade mala to klasické vzdelanie, aby som študovala klasickú hudbu. Priznám sa, že jeho veľkým snom bolo, aby som raz bola koncertná klasická umelkyňa. Jeho predstavou nebolo, aby som hrala slovenský folklór, aby som hrala rómsky folklór. Jeho víziou, a vždy ma videl na tých pódiách, presne na tých, kedy sme boli vtedy v tej redute a mi povedal, že takto raz budeš ty hrať a ja budem sedieť v prvej rade o paličke, vždycky mi to takto hovoril. A na každom mojom koncerte bol, vždy keď mohol samozrejme. A nieraz mu tiekli slzy, bol dojatý a veľmi sa vo mne videl. A keď som vlastne sa snažila založiť tú svoju kapelu, on už bol veľmi chorý, to bolo v roku 2008 a on presne aj v tomto roku umrel. Čo mňa neskutočne mrzí, že vlastne on už ten koncert prvý nestihol, lebo on umrel v októbri a ten prvý koncert bol 12. decembra. A vlastne presne 2 mesiace predtým umrel. A toto bolo pre mňa dosť také ťažké, že to vlastne nestihol. Takisto ako babka vlastne umrela ešte 3 mesiace pred ním. Ale snažila som sa, ja som vlastne mala skúšky tejto kapely už od augusta. Snažili sme sa tvoriť repertoár a každú jednu skúšku som nahrávala. A vždy som potom prišla do Očovej za ním, napálila som mu to na CDčko a som mu to všetko púšťala. A on sa z toho veľmi tešil, vždycky nám dával rôzne rady. Mala som taký zápisník, kde som si zapisovala jeho rady, ako by to malo byť lepšie, ako by to malo byť trošku inak, čo sa mu páči. Toto všetko som sa snažila potom naspäť na tých skúškach odozdať chlapcom a snažili sme sa na tom pracovať. Potom som to znova nahrala. Takže snažila som sa, aby aj ten jeho vklad, aspoň na tomto začiatku, kedy mohol byť, priamy vklad tam bol. Slovenský folklór, tak ako hral on, ja ho tak hrať nikdy nebudem vedieť. To je fakt, s ktorým ja musím sa istým spôsobom, nie že zmieriť, ale musím s tým počítať. On bol jedinečný, odozdal tejto krajine neskutočne veľa a preto ja sa ho nechcem snažiť napodobňovať. Ja sa snažím vytvoriť si svoj vlastný štýl. Čo sa týka rómskej hudby, čo sa týka
rómskej kultúry a rómskej ľudovej hudby. Mojím cieľom a takou mojou ambíciou je povýšiť tú rómsku hudbu z takej úrovne zábavovej, lebo bohužiaľ v dnešnej dobe sa stretávam s tým, že tá rómska hudba je väčšinou na úrovni zábavy. Keď si pozrieme rôzne amatérske zoskupenia, ktoré sú známe, ktoré sú podporované, tak ide o zoskupenia, ktoré tú rómsku hudbu neposunú vôbec nikam a práve, že ju zobrazujú stereotypne. A toto je vlastne niečo, čomu by som sa ja chcela určite vyhnúť. A takou mojou túžbou, snom a tou ambíciou, ako som hovorila, je rómsku hudbu povýšiť. A ako to tak ja nazývam, prezliť ju z kroja do fraku. Toto je môjim cieľom a to sa aj snažím na koncertoch vždy prezentovať, že aj keď zahráme nejakú rómsku pieseň, tak ju upravíme do takého aranžmánu, ktorý je koncertný, ktorý patrí na to pódium, ktorý patrí do tej pozície, že prídu ľudia na koncert a odídu z toho koncertu obohatení vnútorne. Aby to nebolo iba o tom, že ľudia si budú kývkať hlavami a budú mať pocit, že chcú tancovať. Nie, chcela by som, aby som tým ľuďom okrem tohto samozrejme stereotypu odovzdala aj obohatenie sem, do duše. Rómska hudba bola vždy veľkou inšpiráciou pre skladateľov. Toto je vlastne aj taká téma, ktorou som sa ja tak dlhodobejšie zaoberala. Písala som o tom vlastne aj prácu v škole, lebo táto téma mňa ako rómsku hudobníčku a ako človeka, ktorý s tou rómskou hudbou pracuje, veľmi zaujala. V každom jednom období bola inšpiráciou, dokonca už aj v klasicizme, čo je teda klasicizmus je veľmi dávno. A klasicizmus bol práve že taký štýl, kde bolo všetko dané striktne, ako sa má hrať. A už aj tu nájdeme rôzne inšpirácie z rómskej hudby a potom v romantizme samozrejme to už potom prepuklo do takého intenzívnejšieho skúmania rómskej hudby. Dá sa povedať, že napríklad Johannes Brahms a jeho uhorské tance to sú presne príklady toho, že to sú ako keby maďarské rómske piesne, z ktorých urobil, on nazval to uhorské tance, ale čítala som o ňom, že bol inšpirovaný hudbou Rómov, bol v nejakej, ako poviem slušne, krčme, nejakej reštaurácii tej doby a tam vlastne hrali Rómovia, rómski muzikanti a hrali tam rôzne čardáše a toto ho presne inšpirovalo. A kebyže by sme chceli skúmať, dokonca by sme aj našli presne pesničky, z ktorých čerpal. Potom tu bol Pablo de Sarasate, to bol skladateľ, ktorý sa venoval hlavne huslovej literatúre. On má dokonca v jednej svojej skladbe, ktorá sa volá aj Cigánske melódie dokonca. Má skladbu, ktorá je maďarskou ľudovou piesňou. A je to vlastne Hallgato, ktoré tiež počul raz hrať cigáňov, nazveme to tak. A tým sa inšpiroval, hneď si tú melódiu zapamätal a hneď ju zúdobnil a použil ju priamo v tomto diele.
v romantizme tam zrejme ďalších môže byť list, amolčarda, to je vlastne listová kompozícia, dá sa povedať. A potom v impresionizme napríklad kompozícia Maurice Ravela, ktorú som vlastne ja aj hrala na svojom koncerte, lebo som to mala ako takú štúdiu. A táto skladba sa volá, niektorí ju nazývajú Cigáň, niektorí Cigánka. Však sa to uvádza inak. Ja by som skôr povedala, že to je Cigánka, lebo tá skladba je veľmi silno impresionistická, zobrazuje veľmi veľké striedania nálad, čo si myslím, že to skôr patrí k tej Cigánke ako k tomu Cigánovi. A povedala by som, že toto je napríklad ukážka skladby, kde autor nezobrazoval presne melodiku, ale tú natúru, tú povahu. Čiže tam nenájdeme presne tie motívy rómskej hudby, ale keďže impresionizmus je obdobie, kedy sa skladatelia, a aj maliari samozrejme, ale teraz hovorím o hudbe, skladatelia zameriavali na pocity, na vnímanie a ako keby to hudbou malovali niečo, tak toto presne bolo tak, ako keby on namaloval obraz nejakej cigánky, tak to dal do hudby a do tónov a je tam zobrazený ten temperament, to stále kolísanie nálad, je tam zobrazená tá vášeň. Čiže toto je opäť ďalší ekvivalent toho, že tá rómska hudba bola veľmi vzácnou inšpiráciou pre skladateľov. Ešte by sme našli veľmi veľa ďalších, samozrejme Béla Bartók, to bol dokonca zberateľ piesní, či maďarských a samozrejme rumunských. A keďže rumunských, tak rumunských Rómov je zasa veľmi veľa, takže opäť čerpal z rómskej hudby. Takže v klasickej hudbe táto rómska hudba bola vždy veľkou inšpiráciou pre skladateľov a je to, myslím si, že veľmi veľký prínos pre Rómov a mali by to vnímať Rómovia tak ako takú silu svojej kultúry a folklóru. Rómska hudba má, myslím si, že najväčší potenciál stať sa vlastne na pôde world music úspešnou. Lebo treba si hlavne vedieť uvedomiť, že rómska hudba to nie sú iba rómske piesne. Rómska hudba je široký pojem a je to vlastne rómska hudba rôznych národov. Lebo rómska hudba je iná na Slovensku, iná v Rusku, iná vo Francúzsku a mohla by som teraz pokračovať samozrejme ďalej.
rómska hudba nie sú iba čardáše, nané, oda, lavutáris a podobné. A preto si myslím, a teda nikdy som sa nad tým nezamýšľala, že by nejak nemala možnosť sa uplatniť, lebo myslím si, že to ide dosť ľahko, keď my napríklad niečo tvoríme v kapele, dáme si nejakú pesničku a vieme z nej spraviť veľmi ľahko štýl world music. World music je štýl, v ktorom sa vlastne miešajú rôzne štýly. Ide vlastne hlavne o to, je to taký fusion, nazvime to fusion, aj keď by som sa rada vyvarovala takým anglickým názvom, ale je to vlastne postavené na tom, že sa miešajú rôzne štýly. Ja si myslím, že každá jedna pieseň sa dá použiť a dokonca v dnešnej dobe je tento štýl world music alebo etno veľmi vyhľadávaný a veľmi používaný. V dnešnej dobe ako keby každý chcel do toho trošičku pichnúť, každý chce používať zrazu cymbál vo svojich aj popových a všelijakých nahrávkach a zrazu už každý chce spadať aj do toho world music. Takže ja si myslím, že rómska hudba je najvhodnejšia práve že na to, aby sa dala použiť a aby mohla v štýle world music byť úspešná. Rómska hymna Dželem Dželem by sa mala hrávať ako hymna. Teda je to ľudová pieseň, ktorá sa aj väčšinou zvykne prezentovať, takže sa spieva tak ťahavo a vlastne to dáva tomu ten hymnický charakter, dá sa povedať. A my sme napríklad s kapelou urobili túto skladbu do takého trošičku tanečného vizuálu, audiovizuálu. A vlastne už to nie je ako keby hymna, už je to taká pieseň. A spojili sme tam presne tieto prvky latina, takej samby a použili sme tam taktiež prvky balkánskej hudby. Čiže hlavne to bolo postavené a je to postavené na tom rytme, že vlastne sa tam hrá ten rytmus, že taký latinorytmus. A vlastne do toho sa spieva, čiže už je to vlastne niečo iné, už to má ten charakter world music, už to zoskupenie hudobné je obohatené presne o rôzne nástroje, ako napríklad bicie nástroje, perkusie. A myslím si, že už toto napríklad dodáva tomuto, že už to nie je obyčajná ľudová pieseň, ale je to
world music. V poslednej dobe som sa začala venovať aj kompozícii, aj vlastnému komponovaniu skladieb. A vlastne, čo ma k tomu priviedlo, je jednak to, že som na vysokej škole absolvovala aj kurz kompozície, kde ma viedla profesorka Ľubica Čekovská, ktorý prístup sa mi veľmi páčil. Veľmi dôležité vždy pri štúdiu akomkoľvek je prístup pedagóga. U nej to bolo fakt výnimočné tým, že ona je sama muzikant a výborná muzikantka a tú hudbu vníma ako muzikant, nie iba ako teoretik, čo býva väčšinou problém v týchto hudobných školách, čo aspoň ja to tak vnímam. Takže vlastne ona ma veľmi inšpirovala k tomu, že som sa rozhodla aj ja, že by som mohla tieto skúsenosti zúžitkovať. Začala som písať a čo býva takou mojou najväčšou inšpiráciou? No samotný život. Tak, a ešte toto. Strašne to brzgalo však.